aké kvety ste naposledy dostali alebo darovali? Tak naposledy som daroval kvety manželke, mala narodeniny. A ona má rada všetky kvety, vrezané, živé, v kvetináčoch, tie má najradšej. Ale naposledy to, myslím, boli gerbery. A vy by ste sa potešili kvetu, keby ste dostali? Tak u nás medzi chlapmi sa vraví, že kvety nepijeme, ale v zásade je to vždy milá pozornosť. Aj teraz na najbližší sviatok lásky sa chystáte nejaké kvietky? Tak určite, ženy si to zaslúžia. A čo sa týka domácnosti, máte doma veľa kvetov? Máme, áno, manželka má veľa kvetov, má ich rada, takže my muži to nejakým spôsobom už len tolerujeme a tešíme sa z toho, že ich to baví. A vyskúšali ste niekedy nejakú donáškovú službu s kvetmi? K tomu som sa zatiaľ nedostal. Vždy som si ten čas našiel, aby som tie kvety si zaobstaral sám. A máte nejaký svoj obľúbený obchod, kam rád chodíte nakúpať kvety? Tak v Žarnovici ten veľký výber kvetinárstva nie je, ale teda z toho, čo tam je v tej ponuke, si vždy človek dokáže vybrať. Aké kvety ste naposledy dostali alebo kúpili, niekomu darovali? Dostal som od taťky koprivou a daroval som rúže. A kupujete, teda väčšinou zvyknete kupovať také rezané alebo živé kvietky, kvetinač? To je podľa toho, jak sa mi chce, no. Ja väčšinou kúpujú sazeníčky, pretože ja mám problém s tým to pak udržať, do tej doby, než to dám. Sazeníčky mi sú v sačku, takže ja to moc ako potom neřeším. A využili ste niekedy služby donáškovej služby, teda takú donáškovú službu s kvetmi? No, pretože som student, tak ja nemám moc peniaz, takže sa nemôžem zaplatiť, aby mi niekto vozil jídlo, tak ja si vždycky dojdu. A máte nejaké preferované kvetinárstvo, že kam rád chodíte nakupovať kvety? Louka, palouček, jak říkám, chudý student, takže jako moc do kvetinárstva nezavítam. Aké kvety ste naposledy darovali alebo dostali? Dostal jsem takový krásný věnec s nápisem Krásně vzpomínáme hasiči a rozdával jsem asi naposledy růže. A aké farby byly ty růže? Červené, protože na jiné nemám peníze. Jsou podle vás žluté dražší? Jsou podle mě určitě dražší. A také dvojfarebné? Dvojfarebné? Ty jsou? Nekoukal jsem se po nich radši. Prečo nekupujete živé kvety, treba z kvetináči? Občas koupím, ale myslím si, že ty, které koupím už jako v květináři, jsou takové symboličtější. A je podle vás v poriadku, keď muž dostane kvety jako darček? Myslím si, že určitě ano a nemělo by se to jako takhle rozdělovat, protože i muži mají stejné práva jako ženy. Áno, a chcem sa opýtať, vidíte sa o takýto kvietok starať, alebo zaujíma vás, ako sa starať o také kvety? Dával som pozor v prírodopise a vždycky sa hezky starám. A máte veľa doma kvetov? Mám hodne kvetín. A pravidelne presadzate? Pravidelne. Aké kvety ste naposledy darovali alebo dostali? No ja som nedostal nič, ani nedaroval nič. A prečo? Neviem, ja mám takú... Viem, že žena sa páči, že treba kvet, ale ja sa len nedostal ani nedaroval. No. Akože, že nie, mám tu nejakú zásadu, ale akože nie, no. A keby ste tak sa rozhodli darovať, tak pre aký by ste sa rozhodli? Pre taký rezaný alebo taký kvetináčový? Asi taký rezaný, no. Tým kvetináčom je práca, no. Keby som príklad nejakej... že nie to ono, tak musí mať s tým robotu. Takýto rezaný dá do vázy a keď je zvedne, tak ho vyhodí aj. A teda ani ste nezbírali nikdy nejaké dáme lučné kvety? Ja si to nepamätám, asi nie. Neviem. Takže si ani nevyužili nejakú službu, donášku kvetov? Treba z niekomu za nič? Za pizzu. My sme mali romantiku, pizzu, víno a tak. A chcete to zmeniť, že teraz napríklad sa blíži svätého Valentína, treba by ste kúpili nejaký kvet? Kúpil som, ale nemám momentálne komu. To je taký tiež menší problém. A tak môžete si urobiť radosť a domov si kúpiť. Kvet? No a často. A doma máte kvety? Mal som, ale nemám, lebo... Robievam aj takto, že som preč a nemá sa potom o to starať. Akože som mal veľmi rád kvety. A nie, že kvety, ja tie exotické, také tie, príklad pomarančovníky, ďatlovník, to som si vždycky pestoval.
z tých ďatlov, čo som na Vianoce, čo sa je, vie, to som dal, to som pestoval, ale tak, akože boli, ale nemá sa to starať. To treba zalievať samozrejme a no. A ten syn, ktorého ste spomínali, ten sa vám o to nepostará? No veď, ono že je, to nevie ani mačku nakrmiť, sa mu nechce. Aké kvety ste naposledy darovali alebo dostali? Kvety daroval, to je už dávnejšie. A aké to boli, povedz? No to vám už nezradím. A keby ste vy dostal kvietok, aký by vás potešil? Viete čo, mne je to jedno, ja kvety, pre mňa to nemusí byť, viete ako, ja neviem. No to väčšinou ženy majú radi, tieto kvietky. A teraz, keď je Sviatok Svätého Valentína, budete kupovať niekomu kvietky? No uvidíme, ako bude. Či sa dožijeme. Aké kvety ste naposledy darovali, alebo ste dostali? Jo, čo som daroval? Antúrie. A ešte čo sme dávali? A neviem, klince, no. A boli to také teda rezané kvietky, alebo aj kvetináči? Rezané aj v kvetináči. A pri akej príležitosti dávate kvety? Na výročie nejaké. A teraz, keď bude treba Svätého Valentína, darujete niekomu kvietky? Ja neviem, asi nie. A preferujete nejaké kvetinárstvo? Máte nejaké obľúbené? Nie. A tak sem tam, keď niečo padne do oka alebo kde je takéto kvetináčové, čo sú, no tak tie sa pozrieme na to, no. A doma máte veľa kvietkov? No, dosť. A kto sa o ne stará? Všetci. Manželka, stará mama, deti. A vy ste dostal sám pre seba nejaký darček? Alebo urobíte si sám sebe radosť kvetom? No tak poteším sa mu, áno. Aké kvety si naposledy daroval alebo dostal? Fúha, no manželka robí v kvetinárstve, takže kadejaké. Uh-huh. Veľa druhov. A máte doma teda veľa kvetov? Teraz áno. A ona si ešte váži ako darček kvietok? Áno, určite áno. No a aký si ty teda naposledy kúpil? Čím si ju prekvapil? Rúže, orchideje. A potom ja zase sa až tak kvetok nevyznám. Skôr taký, že sa mi vizuálne páči. Hej. Takže pomenovať to neviem, to by ti zase ona povedala. A lučné kvety, zbieral si niekedy pre ňu? Jasné, ale v chakao, takže to tam nedávajte. Dobre.